Popoludnejší štvrtkový program na majstrovstvách Európy dorastu v Tbilisi začala so Slovákov bežkyňa Gabriela Gajanová. Boli sme napätí, ako sa vysporiada s únavou, nakoľko bola našim horúcim želieskom pre dobrý výsledok. Gabika však prekvapila skúseným prístupom pred pretekmi, ale i v samotnom behu. V ňom sa zaradila lyšiacky za súperky a v závere sa prepracovala na postupovú tretiu pozíciu, ktorú si bezpečne kontrolovala. Z ich behu nakoniec postupovala časom i štvrtá v poradí. Slovenka zastavila stopky na čase 2:13:33. Ja som bola dosť unavená hlavne z tej cesty, pretože sme toho moc nenaspali. Vlastne sme to mali také vymenené, že spali sme v noci, spali sme cez deň, cestovali sme v noci. Takže ten organizmus bol taký z toho dosť pomýlený, takže som to nevidela moc rúžovo, ale našťastie to vyšlo. Áno, tak sa teraz presuňme teda už na dráhu. Štart a potom tie ďalšie fázy. Vyzeralo, že ideš takticky, že si šla v závese. To bola asi určená taktika od Pavla Slovku. No, akože on mi kázal držať sa na tom 3. 4. mieste, vlastne na tom postupovom, ale keďže som videla, že je to, tie baby išli fakt ako samé lakťovačky a proste strkanice, tak radšej som išla do toho závesu a s tým vlastne, že som počítala, že využijem ten môj finish a čo aj sa vlastne podarilo. Kedy si sa rozhodla k tomu finishu, kedy si vycítila, že je ten moment správny? Posledných 150 metrov. A keď si dochádzala už do cieľa, zdalo sa, že už to máš pod kontrolou, bolo to tak, alebo si sa obávala, či tam niekto nevybehne spoza? Áno, vlastne som si kontrolovala aj z vonkajšej strany, či mi tam niekto nevletí, ale našťastie sa to podarilo udržať, takže som rada. My sme mieli domluvený ten polovicu peletónu, ten postup proste až v záverečných metrech sa ušetriť co nejvíc energie, pretože po tých peripetích necítila sa zrovna energicky nabitá, ale myslím si, že tá jej štvrtka, to, co sme sa domluvili, že ten závier 150-120 metrů, ušetřiť energiu a udelať dnešný postup, ktorý je veľmi dôležitý na to, aby sme na zítřek ušetřili energiu a skúsili sa zabojovať a je to finále. Takže tá taktika nám vyšla a Gabika ju dodržela. Musela tam spomaliť, pretože aj predchádzajúcim rozbiehu byly nejaké kolize a pád, takže bylo to. Vždycky to je nejhorší proles tým rozběhem a nezranit se a ušetřit energii. Bylo to pro vás překvapení, že jako se chovala a kolko nakonec mala sil? Překvapení pro mě bylo to, že z té únavy se dovedla nějakým způsobem probrat. Není to ještě úplně 100% a myslím, že ten den do toho zítřejšího semifinále potřebuje na regeneraci, ale překvapení pro mě bylo to, že nevzdává a bojuje, aj když je to také nepříznivé. Dovede se totiž orientovat, to je její velká taká přednost nebo předpoklad k tomu, aby aj v tom finále mohla ještě zamutit vodu.